Malý detailíček na tému labyrinty. Strašne ma ničí, vytáča a bijú ľudia, ktorí si labyrint pletú s guferom. Hej? No, tak nie zrovna s týmto. Niekde tu máme aj také iné gufero. Hej, ktorí si labyrint pletú, povedzme, s guferom. Gufero je kontaktné tesnenie, to znamená, že tesní tým, že ten priestor fyzicky proste oddeluje tým, že brit gufera sa šmíka po hladkej hriadeli. No a potom tu máme labyrinty, ktoré tesnia vďaka fyzike. Proste tieto drážky spôsobujú vírenie, proste v nich sa vzduch zakrúti, keď sa snaží ísť preč, a tým, jak sa zakrúti, každý vie, že vírenie spôsobuje odpor. Hej, takže, tak to len trošku dával pozor na fyzike, tak vie, že vírenie spôsobuje odpor. Máme tu uloženku. Vidno, že je to uloženka stará, socialistická, s kódikom. Hej. A potom tu máme novú výrobu od Okota Okotoviča Okotenka. Hej. Vynechal som 3K, lebo proste chcem byť slušný. Labyrint nie je kontaktné tesnenie. Labyrint tesní vďaka fyzikálnym zákonom, vďaka prúdeniu, vďaka víreniu, hej, a nie vďaka tomu, že sa to dotýka. Toto je taká okotina, že by sa z toho jeden poblil. Hej. No. To je dobre akurát na čo? Na to, aby sa to tam zadrelo. Na nič iné. No a takto to vyzerá, ako to vyrábali a navrhli. Ani nepoviem, že súdruhovia, pretože tento labyrint proste je záležitosť stará šialené roky, ale proste v tomto konkrétnom prípade, a aj to prebrali ešte od Janečka, alebo a tento prebral Boh vie od koho. No, hej, čiže ťažko povedať, kam až to siaha pôvod toho labyrintu, ale proste vedeli, že ten labyrint je bezkontaktné tesnenie, to znamená, že úplne v pohode sa tam takto rýpe. Mám tu 500-tinovú listovú mierku. Hej. 500-tinovú listovú mierku. Tam takto krásne obchám. A stále ešte aj s tou 500-tinovou mierkou, s tým labyrintom dokážem hýbať. Skúsim, či sa dostanem až na druhú stranu. Hej. Som s tou mierkou listovou až na druhej strane. A stále sa mi tento labyrint hýbe ľahšie ako tento, ktorý je spravený proste úplne na tupotu. To, že niekto má stroje, CNC stroje, ešte neznamená, že to robí správne podľa výkresov. Čo je smutné na celej veci, že bohužiaľ 90% ľudí, čo sa rýpu v motoroch, uprednostní tento nezmysel, tento zmetok, vlastne toto je zmetkový kus, to by cez OTK neprešlo. Hej, to je možné len novo výroba, dneska vyrába takéto nepresné veci, takéto hovna. To je dobre tak chytiť, vyhodiť a hotovo. Uloženka pekne aj s 500-tinovou listovou mierkou stále tam ešte ide. No a tí, ktorí proste na fyzike si sedeli na ušiach, tak budú vrať, Ježišmaria, tade mi to bude prefukovať, to bude ťahať olej z prevodovky a podobné lamentovačky. No nebude, lebo jednoducho proste tomu prúdeniu tie drážky spôsobujú odpor. No, a má to byť naložené teda takto. Takže toľko len na takú, bože, chcel som, že krátke a je z toho aj tak šialené dlhé video, ale vravím, to je jedna z vecí, ktorá ma vytáča, zvlášť pri 3,5-kách, kde zoberiem nový labyrint, zoberiem nový krúžok vyrobený, a o tom, že by som medzi tie dva kusy vsunul 500-tinovú listovú mierku, si môžem nechať akurát tak snímať, takže snívať, nie snímať, takže človek si kúpi nový kus, no aby zobral takto kus šmirgla a ten nový kus dopracoval, aby bol vlastne v poriadku. No, to je potom jasné, že keď si zoženiem starú uloženku, ktorú
neznali nazvu, že Ježiš Maria, to je vytrieskané, no tak radšej si dám toto a nemám problém. Hej. Labyrint nie je gufero. Gufero je kontaktné tesnenie, labyrint je bezkontaktné tesnenie, ktoré tesní vďaka vytváraniu vírov. Hej. Takže toľko k labyrintom.